nhau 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 nhau. Ahojte, tu je váš obľúbený youtuber Kesper. Vítajte u ďalšieho videjka. By the way, ešte tak na začiatok videjka som zachrypnutý, preto budem niekedy vo videjku kašľať. Ja mám ešte nejaké také menšie veci, do ktorých ostatným nič. Takže, chceli ste videjko s kocúrom, to je vlog. Murko, čo je? Vyždeš krátke na dvere, čo? Vysíšil? Nepôjdeš. Je, čo je? A ty sa chceš kúpať? Už sa chce kúpať, áno. Už by sa kúpal. Ledve teraz je ešte ráno. A kocúrik je také nočné zviera, tak sa divím, že ešte je hore. Že ja sa ho posnažím možno dostať tam na našu natáčaciu plochu a tam s ním niečo bude, že? Tam s ním niečo podnikne. Niečo dobré natočím. Takže sa uvidíme, keď tam budeme. OK, som tu s kočurom. Že? Ale Múr, kam sa učekáš? Čo tam je? Tam je panička, no tak to asi... To do videa nemôžem ukázať, pretože tu... Marketing kanál potrebne. No nevadí, takže ja si to strihnem, dokým kocurík dojde. OK, sme tu. Teraz sa aj mama zobudila. A čo kocu? Lasic si niekam vliezol. No to je úžasné, počkaj. Ideme ho vytrieľať. Hop. Nie, to je moje. Kuči, chceš loptičku? Chytaj loptičku. Ale no tak. A mačbal vždycky hrávaš. To je divné. Teraz futbal s mačkou nehráš. Ale deti hádžem loptu na strome. Tam on vždycky leží, hen tam, nahore, alebo tuto niekde. A tam ja mu hádžem loptu a on to potom chytá. Keby ste nevedeli, akého plemena je tento veľkokocúr, je to plemena, no to bude v popisku videa. Bude tam aj link na YouTube. Haha, nie. Tak ja neviem, no čo je, o čom by som mohol kecať? Čo by vás mohlo zaujímať? Moro vás nezaujíma, alebo zaujíma? Napíš dolu do komentárov, či sa vám páčil, či sa ti páčil kocúr. Keď sa ti páčil, no tak napíš áno. Keď sa ti nepáčil, napíš nie. Skús netroliť, pretože... Ja sa teraz viem, aby som neotočil kameru nejak zle. Čo sa vlastne nedalo, okej. Kam si išiel? Som išiel, počkaj. Ja ho idem strašiť. Tu vidíte, tu jeho hračku, tak ja ho idem si postrašiť. Poď von. Poď sem. Vybehni von. Vybehni. Kuči. Pavúček. Ťa nezaujíma. Toho máte ešte v plnej kráse, ja som vám ešte aj ukázal svoje fotky s kocúrikom, ale tiež by vyzeralo ani divne. No tu niečo vidím v odraze. Si pohľadná. A ešte také ako menšie. Napíšte dolu do komentáru, či sa vám kocúr páčil. To už som hovoril. Ale ešte ďalšie také. Napíšte do komentáru, či máte kocúra doma. Úprimne mňa by to zaujímalo. Či máte kočku doma. No, tak sa celkom aj divím. Vlastne ja som vymazal všetko, no tak...
Tak. No. A tu by bol ten koniec, tu by bol aj koniec videa. Majte sa pekne. A bol Gesper. Čau, čau.